video Ashley Hrebru. Takže toto video je iba Ashley Hrebru. A som si spravila nejakú dodečku. Ona hovorí, že si opakujem, pretože to som stala iba na toto video. Ja servitku. Iba na toto video som to stala uložiť a takéto prasietka. Ako máš ty? Ako má alky. Ja mám cukrík, už som to rozprávala. Ale robila som to túto fisku a túto fisku. Zmizla a túto fisku a túto kuláku a s servitkom. Mám také plemienka. Je plomen Ashley Hrebru. A prosím tam, natočte moje úkoly, lebo ja som natočila tie tvoje úkoly. Tak prosím to, ty ten moje úkoly. Ale nepodarila sa ma, že sa mi nepodarila. Tak som už to kedy. To takto rysovalo. A asi to budú kokovať aj druhý, tak neukážem práve tvár, aj keď mi napíšu do komentáru, tak ho neukážem. Takisto ani na úkon, pretože nemôžu ukázať svoju pravú tvár. Už ten cukrík. No, ja mám to kratať. Už ukážem, že sa začína sa od teraz. Pani, tady máte tu sukničku. Prečo môžu skúsiť? Ó, môj Bože! Dúfam, že sa ti toto videjko ľúbilo. Pokud áno, nezabudnite like, odbier, koment a nezabudnite na hlasité úkoly. To som si ja dala a čus Ashley Hrebru.